Pripravený rozhovor, takže poprosil by som Branislava Kubika, hráča Fernetu United. Takže Branislav, ako hodnotíte priebeh zápasu? Zápas hodnotím z našej strany veľmi zle. Po nevinútených chybách super strelil 2 góly a v prvom polčase sme mali veľa šancí na siečenie gólu, ale tie zostali nevyužité. Určite výsledok 3-3 je pre vás veľmi nečakaný. Veď po polčase bol stav už 0-2. Čo sa dialo cez polčas? Cez polčas sme si v kabíne povedali, čo sme robili zle a nastúpili sme s odhodlaním zápas otočiť. Na konci zápasu sa vám konečne podarilo tento stav stretnutia otočiť. Za päť ste však opäť inkasovali. Čo bola príčina? Nastalo tam nedorozumenie medzi brankárom a hráčom. Citeľne nám chýbal brankár Kaluš, ale s výkonmi národného brankára Noviselaka som spokojný. Áno, na budúci týždeň vás čaká ťažký zápas, tak ako bude prebiehať vaša príprava, respektíve čo by trebalo zmeniť, aby sa takýto výsledok už neopakoval? Tak, v prvom rade sa musíme sústrediť na defenzívu a potom môžeme vymýšľať niečo smerom dopredu. Ďakujem, Branislav, veľa úspechov v ťažkých zápasoch. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem aj ja.